Ahojte, ja som Lolinka a vítam vás pri dnešnom tutoriáli. Takže začneme vlastne tým, že ako si zmeniť vaše meno vlastne toho YouTube kanálu. Ako prvé kliknete na tento obrázok, čo máte tuto hore vpravo. Potom kliknete na ozubené koliečko. A potom musíte kliknúť na upraviť v profile v Google. Hodí vás to sem. No a tu si to môžete premenovať. Samozrejme, nemusíte si tam písať priezvisko ani prezývku. A stačí dať OK a zmeniť meno. Ako druhé vám ukážem, ako si zmeniť vlastný link svojho kanálu. Bohužiaľ, na túto akciu treba splniť nasledovné 4 kroky. Musíte mať aspoň 100 odberateľov. Musíte mať kanál aspoň 30 dní. Musíte mať vlastnú ikonku kanálu. A musíte mať vlastnú grafiku kanálu. Ak to všetko máte splnené, stačí kliknúť zase na ten váš obrázok, na ozubené koliečko, rozšírené, a tu to všetko máte vypísané o vašom účte. Máte nárok na vlastnú webovú adresu. Vyžiadajte si ju tu. Potom sa vám ukáže niečo takéto. A vy musíte súhlasiť a zmeniť webovú adresu. Potom vás vlastne hodí na váš kanál. A toto by bolo všetko z dnešného tutoriálu. Dúfam, že sa vám páčilo a áno, môžete to vyjadriť lajkom. Ak ste tu noví, tak dajte odber. No a uvidíme sa pri ďalšom videu.